A krútiš aj ty volantom? Matúš. A tým volantom sa nedá aj krútiť. Matúš, krúť tým volantom. Krúť volantom. Volantom krúť. Zatočí sa vám hlava. Skús teraz krútiť volantom. Pedál stlač. Pedál stlač. No tak ja tak vidíš, že ideme skákať mi do petovky. No. Matúš, ale to nie je na krútenie. Matúš, chod dopredu nejako s tým. To si mali s tatom. Ty sa Tomáš len drž a ty Matúš voľačo skúšaj. No. Tomo, ty sa drž. Ty nemôžeš nič, ty si veľmi vypadný. A ty choď. Matúš, on o voľačo sa snaží. Ty sa veľmi točíš. Skús niečo tam stlačiť. Stačí vyrovnať volant. Vyrovnaj volant. Vyrovnávaj volant. Stlač a vyrovnávaj. Krúť Do volant. druhej. Krúť. Krúť. Krúť, Matúš. Výborne, už ti to ide. Ešte. A ty sa tomu len drž. Nekrúť, krúť tým volantom iným smerom, lebo to máš tam mocej. Aj dopredu niekde sa pohní. Už si zistil, ako sa s tým hýbe? No už pôjdete za chvíľu. To bude koniec. No, Otoč teraz. Lebo si teraz... Vytoč sa, Matúš. Stlač pedál. Stlač pedál a choď. A otoč kľudne volant. Pedál stlač. Dobre, do opačnej. Tak drž pedál stále. Drž pedál. Pedál stlač. Hodím ťa tam do bazénu.